Takže nachádzame sa v stalkerovom foliovníku. Sme nachystaní konečne na plodovú fázu. Tady sa nám nachádzajú pekné, už v podstate narostnuté Thanksgivingy. Veľmi pekne vyzerajú. To spojení štyroch, veľmi hustý, kompaktný kríček. Tady máme Ekvádoriána, pekne kvitnúceho. Tu už máme konečne aj plody na Ekvádoriáne. Či to bude vidieť. No. Tak. Aj buba zakvitnutá, chvala Bohu. Dlho jej to trvalo. Tu máme zakvitnutý Golden Nugget. Vyzerá pomerne pekne. Taká malá rastlinka. Tu sa nám nachádza Thai Larch. Ten momentálne ešte nekvitne. Až tu konečne sa začali objavovať prvé kvety. Thai Larch ešte jeden za ním. Tu sa nám nachádza oddelenie tých najpalivejších rastlín pre túto sezónu. Tu máme Trinidad Scorpion Batch Taylora. Pekne zakvitnutého. Tu máme veľmi pekne zakvitnutú a narastnutú sevonpodku. Veľmi pekné kvety. Ďalší sevonpod. Tvorí veľmi hustý, kompaktný kríček. Tu máme ďalší sevonpod. Veľmi veľký. Tu máme Trinidad Morigu Scorpion. Bohužiaľ má ten rok nejaké problémy. Nechce stále nahodiť plody. Protestuje. Niečo sa jej nepáči. Dostala to najlepší starostlivosť. A stále nič. Tu je jej sestra. Takisto pekne zakvitnutá. Veľká. Tu je Nagamorich. Je trošku pozadu, ale to nevadí. Bude dozrávať vnútri. A bude asi až na zimu. Toto je oddelení gigantického sevonpodu. Plne krásne oholený. Tu konečne sa mi chytil už aj plod. Či to bude vidieť? Nevadí, není to vidieť. Nevadí. Veľmi husto obsypaná rastlina. Keď sa tak na to pozriem, tak vážne som nečakal, že až takto zakvitne. Pravdepodobne to má na starosti ten kvetový stimulátor Biobis Top Max. Ale je to len dotaz. Toto je ďalší sevonpod. Tu veľmi pekne kvitne od spodu. Napríklad Habanero Chocolate. Konečne sa už rozobralo a chytá kvety. Ďalší Habanero Chocolate. V pozadí máme Ring of Fire. Veľmi pekne už nachytaný.
Teším sa už na ňo. Veľmi chutná rastlina, taká verzia baraných rohov. Tu máme Ecuadoriana. Jedna veľmi zaujímavá rastlina. Ku podivu no, mravci sa mi to pokúšajú zničiť, ale ja ich pozabíjam. To sa nemusíme báť. Veľmi produktívna rastlina. Vysokou výnosnosťou. Má také plody podobné rokotu. Trošku také sploštenejší. Ale je to Capsicum chinense. Tu sú veľmi pekné plody už nahádzané. Neviem, či to je vidieť. No, už to je tak. Takže toto máme potom. Ďalej máme Ecuadoriana. Zase. Ako môžete vidieť, je to asi 110 cm vysoká rastlina. Veľmi bohatá, košatá. Obrovská v podstate. Veľmi náchylná na hnojivo. Nepáči sa jej v počiatočných štádiách, nezvláda veľké hnojenie. Treba opatrne. Tu je jasný príklad, toto je spôsobené prvotným prehnojením rastliny a následným spamätávaním sa. Toto je zasa sekcia. Toto je už zasa sekcia Ecuadoriana, to je v podstate to isté. Už nachytaných pár plodov. Veľmi bohate zakvitnuté rastliny. Veľmi pekné. Veľmi pekné rastliny. Tu sa nachádza slečna Infinity. Slečna Infinity. Na ňu sa veľmi teším. Veľmi pekne zakvitnutá. Kvety nahadzuje, až to ani není možné. Strašne veľkoproduktívna rastlina. Treba jej však otrhať. Treba si čistiť tieto spodky. Vážne nechávať len produktívne vetvy. Ostatné vetvy otrhať. Likvidovať ich. Zbytečne budú vysilovať rastlinu. No a tu máme jej sestru. Osobne na tento test sa veľmi teším. Tu môžeme vidieť bohaté zakvitnutie. Konečne by ale mohla začať tí plody aj držať, lebo už ma to fakt nebaví. Stále jej to padá. Má všetko, co má mať a stále protestuje. Sa presúvame do sekcie Trinidad Scorpion. Aj tu môžeme vidieť veľmi pekne zakvitnutý škorpión. Zase je to rastlina vysokoproduktívna. Toto bude pravdepodobne Butch Taylor, ale nejsem si istý. Ale mal by to byť Butch Taylor. Tu sú nejaké popadané listy. Vyhodíme. Zasa veľmi, môžete si všimnúť, že to je veľmi pekne nahádzaná rastlina. Tu je zase jej kolegyňa, opäť pekne chystaná. Toto je sekcia Devil's Tongue Red, diablov jazyk. Môžeme si všimnúť, že rastlina to je zase veľmi produktívna. Zase ale všetko závisí od toho, že koľko jej dáte výživy. Táto sa konečne chystá do kvetu, chvála Bohu. Už to veľmi dlho trvalo a sa konečne teším, že začína kvitnúť. Už ma to fakt nebavilo. Už máme pomaly polku júla a rastliny stále protestujú.
Tu je kolegyňa. Mohutné spodné rozvetvenie. Kríčkové. Táto je nejak nekvitné, trošku neskoro chytila fazónu. A nejde si to proste. Proste protestuje. Tu máme sekciu Ai Bubas. Na tieto kočky sa osobne veľmi teším. Sú to veľmi košaté, to sú veľmi košaté rastliny. Fakt, že boom. Také veľké. Môžeme vidieť, to sú iba 4, ale sú to strašné mordy. No. Tu máme oddelenie Nagiolokie. Môžeme sa pozrieť, či to bude dobre vidieť. Ale napríklad sem dozadu. To vidieť? Neskutečne produktívne nahádzaných kvetov. Už tak 100. 150 kvetov tu úplne na chybu. Na chybu môže byť bez problému. Thai larch. Pekný. Thai larch je v pohode. Tu máme sekciu žltého habanéra. Opäť veľmi pekne zakvitnuté. Takisto. Pekne zakvitnuté. A tu už máme konečne aj plody žltého habanéra. Takže co chvíľku sa chystá test. Longsling cayenne. Táto rastlina, veľa som od nej nečakal, ale skutečne je veľmi pekná, produktívna. Obsypaná. Tu je zase sekcia červeného habanéra. Môžete vidieť, že je to veľké. Opäť sú všetky rastliny oholené od spodku kvôli lepšej manipulácii. Napríklad stonky. Tu máme napríklad krásne nachytaný spodok Longsling cayenne. Tento už má dokonca 160 cm, což je skutečný macek. Opäť trindač škorpión. Dúfam, že už konečne sa mu zadarí a aj on prestane zhadzovať kvety, lebo je veľmi hustá rastlina. Ku podivu, tento trindač škorpión je najväčší a vlastne vznikol z odrezku. Z deložného odrezku. Čož nedával som mu veľa šancí, ale vyzerá vážne veľmi pekne. Tu máme Ring of Fire. Pravdepodobne už zasurová, veľmi pekný, pálí, tvorí hustý, kompaktný kríček. Pekná odroda. Možno mnohými zatracovaná, respektívne plne nevyužitá. Tu máme, tu máme prvý plod Fatalky Yellow. Tu máme potom Fatally Section. Tento rok pestujeme iba Fatally Yellow, bohužiaľ nejak sme sa nedostali k ostatným verziám. Fatally momentálne ešte neplodí, ale veľmi pekne. Až sa dokonca čudujem, jak je možné, že je tak zakvitnutá. Má asi
je kolegyňa vedľa, môže mať zhruba 300 kvetov tu. Úplne bez problémov na tej fatálke môže byť, tu by ste museli vidieť bližší. Neviem, či to bude vidieť. Brutálne obsypaná rastlina. Má meter. Neviem čo to. Neviem, či to nekrmím nejakými uranovými látkami, ale strašne si ide. No a tu je prekvapení. Toto je prosím pekne. Hop. To je prosím pekne. Sa vám dozadu. Veľmi pekne zakvitnutý. Očividne sa mu páči v špeciálnom substráte. Tu máme Fatali. A vlastne áno, máme Fatali Red. Zabudol. Tu veľmi pekne vidieť na vetvách, že každá vetva je. Tu máme dokonca už aj prvý plod. Toto je budúca odroda. No to asi vidíte, budúci super kríženec od Fatali. Veľmi pekne obsypaná rastlina. Vážne, že 90x90. No a vzadu máme potom ešte to isté, len v pomerne menšom vydaní. No a to je asi všetko. Tu sú ešte pohľad na Fatali Yellow. Zakvitnutú. A vidíme sa. Ešte dáme, že ešte pozrieme na veľmi pekný, konečne chytené. To je slečna infinitka. A myslím, že vidíme sa za Ring of Fire. Takže jeste chili, je to zdravé. Dovi.